Takže vítam vás pri ďalšom videu na tému tvorba hudby na počítači. Dnes predstavím moju najnovšiu skladbu, ktorú som teraz dokončil aj zmastroval. Skladba je založená na jednom vokáli a nejakých dvoch, troch melódiách. Ostatné som si už tam podával z vlastných zdrojov, čiže som to vlastne dotvoril, aby to malo celý nejaký ten... aby to dokopy všetko sedelo a vytvorili tie melódie, aby sa nejak prejínali, aby bolo, tá skladba by bola nejaká dlhšia a mala nejaký príbeh. No a vlastne tento typ skladie robím málo, kedy nepoužívam priamo, že MIDI, to znamená, že vlastné nástroje, vlastné noty a podobne. Je to kvôli tomu, že ide o psytrance a psytrance väčšinou je založený na nejakom baseline, na nejakých bicích, nejakých perkusiách a tak ďalej, a potom do toho idú rôzne zvuky a tak a podobne. A v tomto prípade tým pádom väčšinou používam už rôzne efekty kúpené a nevytváram si tieto špeciálne efekty sám, ale zase mám aj syntetizátory, ktoré tieto efekty majú a ktoré potom opravujem, vždy závisí, ako sa mi ten efekt hodí, alebo tá melódia, alebo ten podmas hodí do tej skladby. Tu na je to taký psytrance, daný do takého EDM, do takého tanečného štýlu. A začiatok je daný takým rýchlym nástupom, čo mne málo kedy, väčšinou sa snažím ísť takým pomalým nástupom, takým pomalými melódiami a potom to nejak rozbušiť. Teraz idem na to už od začiatku tak ako keby naplno, takže poďme sa na to pozrieť. Už ten nástup je tu na celkom dobrý, aj keď trošičku zaniká, lebo dávny nástup. Ale v tom kontexte mi napríklad tento sample dosť zaniká, ale ten nástup si myslím, že je celkom dobrý. Potom postupne prechádzam do trancového štýlu. Ešte chcem povedať, že tento song bude na MTG Music, asi ho najprv zahrám live ako live performance a potom bude aj klasický ako na počúvanie. Takže ešte není vydaný, ešte to musím k tomu robiť videa, to vydané to bude najskôr o týždeň, dva najskôr predpokladám, takže ešte nikde nenájdete. Tu už prechádzam do psytrance štýlu. Tu na postupne ide prechod do ďalšej melódie a postupne prechádzam do toho hlavného takého diania. Tu už dávam čisto len také samotné, také osamotené časti dve, ale znie to dobre, tak som to nechal, lebo veľmi sa mi to páčilo. A prechádzam do prvého nástupu, po ktorom ide prvý vlastne taký ten hlavný, tá hlavná melódia, to čo úplne už by malo tak roztancovať. A teraz ide nástup. Potom ide druhá časť. A prechádzam spätne do ďalšej melódie. Opäť to rozširujem. A
opäť prechádzam do pekného prechodu, ktorý trošku mi trvalo, kým som vytvoril, ale veľmi sa mi to páči. Tak, poďme sa to pozrieť. Potom ide ďalšia časť, kde je zase taký psytrance. A opäť nábeh späť. Ešte mám dojem, že v tejto pasáži, ktorú som nepustil, totiž vokál som si efektami poupravoval a vznikli mi tri typy vokálov. A mám dojem, že jeden z vokálov bol aplikovaný aj tu na... kde mám vokály? Áno, takže tu nás som aplikoval tiež ďalších 4 vokálu. A ešte som mal jednu úpravu vokálu. A na tu bola ešte jedna úprava, takisto vokál ďalším. Vlastne na pozadí, takže až tak nevynikne. No a prechádzam opäť už do finále, kde opäť sa vraciam k hlavnej melódii. Opäť nejaká pasáž, aby skok bol potom do finále. A v finále ide opäť upravenými vokálmi, kde to znie zase trošičku inak. Takže takto znie môj najnovší song, ktorý som vytvoril. Takto to vyzerá. Ono je to trošku rozsiahlejšie, je tam kopu efektov, je tam kopu automatizácie a tak ďalej. Takže on je to trošku väčší projekt, ale není to ako momentálne upravené, nemám to zoskupené a tak, ale už nemám na to čas. Takedy som si to pekne organizoval všetko, kvôli budúcim remixom a podobne, ale tým, že človek toho robí veľa, tak už niekedy nemá čas. Ale musím sa niekedy vrátiť k tej systematickej práci, aby som mal lepší prehľad, keď budem do budúca sa vrácať nejakým songom, aby som ich vedel nejak opäť sa do toho dostať, že ako som to vytvoril, čo je tam, aké sú tam grupy a podobne. Momentálne robím hudbu tak, že hrám to live, hrám, kde zachytávam zvuk cez reproduktory, ako to znie v miestnosti. Potom dávam record verziu, to znamená, že okrem toho, že nahrávam zvuk originál, ako je v priestore, nahrávam aj zvuk cez hardwareovo do počítača, čiže kde je ten zvuk originál kvalita. V miestnosti ten zvuk sa všetko ozýva, rôzne echa a stratujú sa niektoré tóny a podobne, alebo výšky, basy, alebo stredy, tak vlastne v tom origináli je všetko zachytené, ako to je. Ale ten originál je braný tak, že ja väčšinou, keď hrávam tie liveka, tak ešte dávam k tomu dodatočné efekty v rámci kontrolera. Takže tie liveka sú trošičku iné ako originály a popri tom ešte vydávam úplne originál, ktorý je nezmenený, čiže takto ako je zo štúdia hudobného alebo zvukového alebo softveru, tak potom ešte originál nezmenený. Som rozmýšľam ešte nad tým, že ja hrozne veľa efektov totiž robím priamo už tu na, ale kopu tých efektov viem robiť aj na tej DJ-ovskej konzole, tak rozmýšľam, že možno, že pre live hranie odstraňujem niektoré efekty, ktoré viem robiť aj na konzole a budem to robiť na konzole. To je tak do budúcna taká úvaha, ako to spestiť, lebo väčšinou, keď som pozeral teraz tie moje, už tam mám dva songy, kde to hrám live, tak väčšinou
minimum zasahujem do konzoly, lebo ten song je už naozaj zmasterovaný, porobený a minimum zásahov, tak možno, aby som trošičku viac pracoval aj s tou konzolou, s efektami, ale to je tak do budúcna, také, aby to bolo pestrejšie, aby to nevyzeralo, že tam len stojím a nič nerobím. Takže rozmýšľam, že pre kontroler budem vytvárať špeciálne verzie bez niektorých efektov, ktoré budem potrebovať priamo na tej konzole a v inom timingu, takže to bude zase trošku také obohatené, trošku to bude zase znieť inak. Že to je pre dnešok všetko, ako sa tvorí hudba na počítači. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád, ak ho budete zdieľať, ak dáte like, ak dáte odber a zase niekedy na budúce pri ďalšom podobnom videu. Majte sa.